No a vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, teraz si spoločne pozrime najkrajšie Mercedesy všetkých čias za mňa. Takže, ako prvý Mercedes-Benz SEC. Coupe verzia triedy S 226. Keď ste chceli byť výnimočnejší a chceli ste mať niečo viac než S 126, tak Mercedes ponúkol SEC. Čiže Mercedes SEC. No a trieda E 224 E500 5.0 V8 atmosféra. Famózne to auto vyzerá. A tu je SL R129 žehlička. Za mňa najkrajší Mercedes všetkých čias. V201 250, teda 230 je predal na 250, klasická 190, 123 coupe, S-ko 140 Mamut. No a jedna trieda je 124, prvé C-čko V202 a ďalšia 124 trieda E. Ďakujem.